Jo, čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska je tu na Brawl Stars. Áno, je tu na Brawl Stars. Ja ešte predtým, ako začnem toto video, ja vám strašne chcem z celého srdca poďakovať, že ste dali 1000 odoberateľov. Už nás je celkom 1154, nejak tak. Dámy a páni, ja vám ďakujem, že ste hitli ten 1000. Myslel som, že to dáme až tak ku koncu roku, ale dali sme to ešte cez prázdniny. Cez letné prázdniny, tak ja vám veľmi ďakujem, že ste hitli vlastne 1000 odoberateľov a špeciál bude skôr za väčší obnos odoberateľov, ale budem aspoň viac natáčať videa teraz, keď sú vlastne letné prázdniny. OK, vlastne čo bude v tomto videu? V tomto videu by som chcel strašne, vlastne nechcem dneska v tomto videu nič púšťovať, ale je tu na Megabox Challenge, ktorú som už splnil, je tu na nekonečnosť životov. Splnil som do 12 vinov a vlastne chýbajú mi iba 3 viny a potom tu máme Megabox. Takže tento hejt by som chcel splniť. Potom vlastne by som chcel, máme tu na 4 boxy z 10 na tohto Rika. Mám tu na 2 free, ale ja si tieto Megaboxy otvorím až na konci vlastne, až taký bude deň do konca updateu vlastne, eventu. To znamená to, že máme tu na start tokeny, máme na Showdowny, Game Grapy, Hasty, Brawl Ball, Vape-out, Knockouty a ešte Drumroll a Mirror Match. Takže ja si myslím, že by sme mohli zrovna tieto sola, dali by sme si hneď play a vlastne chýba nám aj jeden start token, aby sme mali tretí Megabox. OK, tu Berry, Lily, Kid a nejaký ostatný, a to je táto mapa, ale tak nemám na Meg zase až taký veľký rank, takže si myslím, že tu by nemali byť až takí silní typci. OK, teraz som skoro zomrel, ma skoro Lily zabila, som si nevšimol, že je v kriku, lebo tu je veľa kriku a potom to není dobré. A dámy a páni, som vám chcel ešte povedať, že keď skončí event, tak, že keď skončí event a bude mať vlastne zo pár tých megaboxov, tak asi to natočím na video. OK, nice, máme star dropy, rare. Máme tu jeden, nice, máme 3 megaboxy už, OK. Ja si to otvorím až inokedy vlastne. A zatiaľ idem posplňať asi nejaké takéto menšie. A potom by som šiel tento Drumroll, to je, ja to moc nemám rade, to je pre mňa najhoršie. A Mirror Match, keď tam je nejaký dobrý brawler, tak tedy to celkom hrám. Ale teraz idem asi skúsiť. Dám Brawl Bally. Čo si dáme na Brawl Bally? Čo by som si také dal? Necháme si Mac. OK, proti nám je Berry, Mac a Griff a ja mám Berry a Gina. No neviem, oni možno, ten Griff tam urobí toho celkom dosť, ale máme tiež proti sebe Mac. Ja som si všimol, že Mac akože, to už v minulejšom updateu vlastne to zlepšili Mac, proste ju buffli, ale ona je taká OP podľa mňa. OK, ako tak vidím, tak môj tým celý skapal. Aha, tak nie, Berry žije. Toto Mac by som mohol trošku zabiť. A tu tak. OK, ešte, že mám ten druhý život, aj tak som zomrel, ale nevadí, pretože teraz dávame gól. Nice. Berry tam to pekne vošiel do tej brány. OK. A to čo robíte? Ten Berry je tak OP. OK. Zatiaľ je 1-0, musíme to vydržať aspoň proste do konca lebo nechcem akože prehrať, nechcem ísť to ísť znova. Chcem mať ten start token. To čo je? Aha, som na ňo nedočiahol. Nice! Nice, Jean dala gól, OK. Tam máme ďalší start token. OK, takže sa to zmenilo. Teraz máme PAM na Mirror Matchi. Tak idem to skúsiť zahrať. Je tu Bounty, no neviem no. Idem to skúsiť zahrať, ale neviem, či to vyhrám. A to čo mám za zelený vír? Či čo to je? Ja ich aj healujem, ale škoda, že nedali tu aspoň nejaké gadgety. Lebo keďže tu není nič, tak... No okej, teraz asi zomrem. Idú po mne všetky pumpky. Nice, zabil som ju. Poďme všetci na jednu pumpku a tak ich rozbijeme. Aha, ďalšia zomrela. No, rýchlo. Dám tu na toto. Nech máme tu na viacej healov a takto by sme ich mohli zabiť. Nice. Oni sú tam ďaleko, ale... Táto jedna tu prišla a táto asi aj zomre. Nice. A ďalšie sa tu napchali, už sú sem. Uvidia, že sme my tu a ich zabijame. OK, 10 sekúnd do konca a vyhrávame 11-2.
Nie, mňa zabili. Je 11-7, to už musíme dať. OK, nice. Je tam. Máme ďalší Star Token. OK, ďalšie by som dal na knockoutoch je takáto mapa, to som ešte asi ja nehral takú mapu. Na hastoch je toto, tak idem skúsiť zahrať. Hasty. A dáme si asi Krova. OK, tu Jesse, Brock, Spike. A máme Chucka, nice, dobre, Chuck je na hasty veľmi dobrý. Veľmi dobrý Chuck. Aha, OK. Toto je, ale ja nechápem, oni menia mapy, potom zmenia také motívy map, ale tak je to také, no. Jak dáme pani, napíšte mi do komentárov, či by ste chceli, aby som začal aj streamovať. A to čo je? To prečo tak prehrávame? Veď čo neobraňujú nič? No jasné. Ja som bol vpredu doteraz. No tak to sme skapali. Ach, bože. Mali sme Chucka a nič neurobil. Absolútne nič. No jasné, ide Jesse. S hyperchargekom máme 1 HP na hejste. No super. Dobrá hra, no, dobrá hra. OK, viete čo? Ja idem asi tento Megabox Challenge. Nechám si tu Krova a idem splniť tieto 3 star dropy. Máme ešte 89 HP, teda percent, no ja to volám HP, a oni majú 50, OK? Teraz ešte prídem dopredu, dám si ultimátku, potom aj hyperchargeku a skončím im tam a neviem prečo som sa nehýbal, asi mi to nešlo či čo. Ten Larry je dobre otravný. Ten Larry je dosť otravný. Ešte keď si dá hentoto tu. Teraz neviem ako, ale asi toto je proti nám tiež Jessie. A ona má tiež hypercharge. Nie, to je Nita. A má tiež hypercharge. OK. Tak toto už si urobím iba takto. Takto spravím. Nice, vyhrali sme to pekne. Takže už mi chýbajú iba 2 viny. Nice, dáme pani. Vyhral som 3. hru, to znamená, že máme challenge splnenú. A to znamená to, že mal by som dostať asi aj Megabox, neviem. A nice, mám tu jeden Megabox stick, takže idem si otvárať prvý Megabox na moje video. Takže čo mi spadne z tohto Megaboxu? No 5, tak to neviem. A nesvieti tam nič, OK. Takže je tam nejaký pin, sú tam nejaké gemy, je tam nejaké coiny, aspoň niečo. Mám tu vlastne ešte niečo, toto si vyzdvihnem, 1000 týchto. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite by som bol rád, keby ste dali like a odber a pri ďalších z takýchto videí. Čaute.